Výber vhodnej právnej formy je ďalšou záležitosťou, ktorej je potrebné venovať primeranú pozornosť pred začatím podnikania. Často sa stretávam s otázkou, ktorá právna forma je pre budúce podnikania najvhodnejšia alebo najlepšia. Častokrát táto otázka znie, či je lepšia živnosť alebo SROčka. Živnosť, respektíve spoločnosť s ručením obmedzením, tzv. SROčka, sú najčastejšie právne formy, s ktorými sa stretávame pri podnikaní na Slovensku. Okrem týchto najčastejších právnych foriem však existuje iné právne formy, napríklad akciová spoločnosť, jednoduchá spoločnosť na akcie, verejná obchodná spoločnosť, komanditná spoločnosť alebo družstvo. Každá z týchto právnych fóriem má svoje pozitíva a svoje negatíva, svoje kladné stránky, svoje záporné stránky. Preto na otázku, ktorá právna forma je najvhodnejšia pre budúce podnikanie, neexistuje jednoduchá a všeobecne platná odpoveď. Je vždy potrebné posúdiť konkrétne okolnosti a podmienky konkrétneho budúceho podnikania, najmä dôvody podnikania, ciele podnikania, to, či sa na podnikaní budú spoločne podieľať viaceré osoby, to, či bude potrebné v rámci podnikania získať externý kapitál prostredníctvom investícií, to, či pôjde o hlavnú ekonomickú činnosť podnikajúcej osoby a ďalšie podstatné okolnosti. Ideálne je, keď sa v rámci výberu budúcej právnej formy podnikania poradíte s odborníkmi, napríklad v rámci našej platformy Ako na podnikanie.